No určite sme to nečakali, pretože postupové miesta z Európy sú dve, to je jasne dané. Prví boli Nemci, druhí boli Holanďania. No ale Holanďania odriekli účasť a ukázala sa naša výhra s Talianskom minulý rok ako celkom dôležitá, pretože my sme boli tretí a tým pádom tá wildcard padla na nás, čo je super. Určite je to perfektné v tom, že tí hráči zažijú svetový bejzbol, pretože európsky bejzbol, čo si budeme hovoriť, je to síce super, majstrovstvá Európy majú výbornú kvalitu, ale ten svet, majstrovstvá sveta je to ešte úplne ďaleko. Kvôli tomu, že tí hráči proste sú tam vyberaní z obrovských množstiev, sú vyberaní podľa veľkosti často v tých tímoch z tých iných štátov. Takže je to obrovská výzva. A uvidíme, že jak sa toho zmocnia hráči, pretože vybrať hráčov na majstrovstvá Európy, na malé ihrisko, je úplne o inom, ako vyberať hráčov na veľký turnaj, ako sú majstrovstvá sveta, kde bude 8 alebo 9 zápasov, tak je to úplne iné. Takže áno, máš pravdu, tá skladba týmu bude trošku iná, ako keby to boli čisté majstrovstvá Európy. Trošku som z toho vystriezvel po rokoch, že sústrediť sa na majstrovstvá sveta a nejakým spôsobom ako keby Európu poňať ako prípravu, príde mi to príliš mrhanie tou Európou, takže budeme sa chystať naplno na Európu a majstrovstvá sveta skúsime, čo sa dá, pretože na tú prípravu budeme mať vlastne nulový čas. Po Európe sú 2 týždne a odlietame na majstrovstvá sveta a tí hráči budú hrať úplne iné pravidla. Čo je zase naša výhoda, oni podobnými pravidlami hrajú 13-kovú súťaž, jak sú majstrovstvá sveta. Cítime, že nemáme tak extrémnu silu ako keby na pálke v tej základnej zostave. To je zrejmé, ale máme ako keby slušný priemer, že ten priemer je celkom pekný a celkom kvalitný. Z minulého roku nám tam zostávajú 3 hráči, ktorí boli na majstrovstvách Európy, jeden zásadný nadhod, a takže tam si myslím, že pokiaľ všetko dobre dopadne a bude zdravie, tak ten nadhod tam môže byť celkom slušný. No ako som povedal, tá pálka je trošičku nižšie, ako bola minulý rok. Je to jedno s druhým, tie technické nadhody tam hrajú svoju rolu, ale musíme si priznať aj to, že tá úroveň pálky u tých mládežnických tímov a u tých decek ide trošku dole a bavíme sa o tom s trénermi, chceme s tým niečo urobiť, pretože prístup tých hráčov je stále príliš snažiť sa kontaktovať loptu na úkor toho poslať občas aj niečo ďaleko a byť agresívny v boxe. Nie je to vždycky úplne tak, že to domáce prostredie je výhoda a decka to robia ako jedna z vecí, prečo hrajú šport, je, aby veľa cestovali a robíme to tak všetci, takže nie je to vždycky výhoda. Každopádne domáce prostredie z hľadiska ubytovania, strávy a starosti o seba, tak nemusíme sa tak nejakým spôsobom báť o to, že čo to bude, takže v tomto máme väčší kľud. Počítam s tým, že tam bude veľa divákov a že to nebudú len rodičia. V Čechách sa na bejzbol chodí na takéto akcie, treba na rozdiel od Holandska, kde na majstrovstvách Európy sú len rodičia a nikto iný v tejto kategórii, tak tuto očakávam, že príde aj nerodičovská verejnosť a bude tam veľa divákov a výborná atmosféra. S tým počítam a pozývam týmto všetkých, aby sa prišli pozrieť na najlepší európsky bejzbol. No v hlave máme samozrejme semifinále, to je taký prvotný cieľ a potom uvidíme, čo sa bude dať s tým urobiť ďalej, pretože tá generácia u tých detí sa nikdy nedá vedieť, kto s čím príde. Minulý rok tí Holanďani trebárs boli opticky na veľmi vysokej úrovni, ale i tak sme boli, keby sme to zobrali po športovej stránke, tak sme boli 51-49 pre nás. A stačil jeden nadhod, ktorý bol extrémny, a stačilo to na víťazstvo. Tie zápasy sú hrozne rýchle na majstrovstvách Európy, je to 6 inningov, teče to hrozne rýchlo, takže
to sa nedá povedať. Tam každý tým, aj z tých relatívne outsiderov môže veľmi potrápiť, ak budú mať jedného, dvoch dobrých nahádzačov. Takže cieľ je dostať sa do semifinále a potom hrať čo najlepšie a uvidíme, na čo to bude stačiť. Nebude to vždy. My budeme hrať to najlepšie a samozrejme bude záležiť aj na superoch, že s čím prídu a uvidíme. Ako ja nemám rád nejaké medailové ambície a podobné ako vyjadrenia dopredu. To nerobí dobrú krv a väčšinou sa to zakríkne, ak sa niečo také hovorí.